Ja keď som ešte bola školáčka, tak som sa rozhodla, že nebudem páchať nejaké hriechy a že budem žiť veľmi bohabojný život, lebo som chcela, aby ma po smrti vyhlásili za svetu a aby sa potom ľudia ku mne modlili. Ale dozvedela som sa, že by som ako sveta musela umrieť mučenickou smrťou. Tak tedy som to vzdala, tak som si povedala, nebudem ja sveta. Tak si sa radšej vydala. A ešte som aj zistila, že spáchať občas nejaký hriešik je celkom fajn. My sme sa k tebe modlili, Olga, Bože na nebi, to by už len bolo. No.